Dobrý deň, priaznivci šachu. Vítam vás pri ďalšom pokračovaní histórie šachu v Trnave. Dlho som rozmýšľal nad úvodom 4. časti seriálu videí o trnavskom šachu. Akú charakteristiku prisúdiť tejto časti, ktorú som označil ako roky úspechov. Čo bolo tou hnacou silou? Bol to nástup novej generácie hráčov a funkcionárov, boli to základy z minulosti, ktoré si žiadali vystúpiť o stupienok vyššie. Bola to celospoločenská situácia v rozmachu spoločnosti a podpore športu, popularizácia šachu cez Karpova, Fischera, Kasparova, sny jednotlivcov. Určite z každého trochu. Z môjho pohľadu je odpoveď jednoznačná. Vznikol kolektív funkcionárov a hráčov, ktorí mali chuť pracovať pre šach ako taký a pre svoj osobný športový rast. Elán tohto kolektívu ich hnal k najvyšším métam, ktoré možno dosiahnuť v tomto športe. A výsledky aj prišli. Nuž, poďme si niečo o nich povedať. Najprv si predstavíme vybrané výsledky šachových družstiev mužov v slovenských a československej súťaži. Áno, družstiev, lebo popri A družstve tu boli aj B, C a D a dokonca aj E družstvo. Priblížime si úspechy, ktoré dosahovali naši hráči aj v súťažiach jednotlivcov. A na záver vám priblížim aj také pele-mele, ako sa hovorí, z každého rožku trošku. Do tohto obdobia patrí samozrejme aj Medzinárodný šachový festival Tirnávia. To však bude z hľadiska jeho rozsahu a medzinárodného významu prezentované v samostatnom videu alebo videách. A teraz už konkrétne. V ďalších častiach videa si môžete pozrieť 16 blokov, každý za jednotlivé súťažné obdobia. Začneme sezónou 1974-1975. V jednotlivých blokoch nájdete výsledky v súťažiach družstiev, jednotlivcov a niečo z toho pele-mele, napríklad zo šachovej olympiády, majstrovstiev Európy železničiarov. Predstavím vám bližšie niektorých jednotlivcov, ktorí boli úzko spätí so šachovým dianím v Lokomotíve a iné. Niektoré udalosti označím smajlíkom, aby vám udreli do očí, a k niektorým pridám môj priebežný komentár. Video podľa potreby zastavte a preskúmajte, prípadne ak chcete vidieť nejaký konkrétny rok, tak sa preklikajte k príslušnej sezóne. Celkom sa jedná takmer o 92 strán tabuliek a textov. Prevažná časť prezentovaných podkladov je z databázy, ktorú veľmi precízne spracovával Miro Puškáš. Časť fotodokumentácie je z archívu Vlada Hagaru. Prezentačná fotografia je z roku 1973 z bleskového turnaja, ktorý sa konal v Dome pionierov a mládeže v Trnave. Vybral som ju preto, že sme na nej ešte také uchá. Pri tejto a ďalších fotografiách a iných podkladoch ma napadlo zaradiť na záver tohto seriálu videí blok s názvom Čo sme zabudli, čo niekto doplnil. Nechajte sa prekvapiť. Ačko Lokomotívy účinkuje v Slovenskej národnej lige, Bčko v majstrovstvách kraja. Takýto stav bude aj v ďalších 4 hodnotených obdobiach. A prichádza k zásadnej zmene. A družstvo Lokomotívy účinkuje v Slovenskej národnej lige, končí na 13. mieste zo 14 družstiev a vypadáva zo súťaže. B družstvo účinkuje v majstrovstve kraja prvej triedy a obsadzuje prvé miesto z 12 účastníkov. Z hľadiska očakávaného výsledku Slovenskej národnej lige sa B tím posilňuje o hráčov Ačka.
Bohužiaľ, Slovenská národná liga bude znova bez našej účasti. V kvalifikácii končíme na 3. nepostupovom mieste. Tu sa trošku pristavme. Oproti predchádzajúcim rokom prichádza k zhoršeniu výsledkov a strate pozícií. V roku 1979 sa uskutočnil prvý ročník Tyrnavie, ktorý si vyžiadal mnoho úsilia aj tých hráčov, ktorí boli alebo aspoň pomáhali zároveň aj vo funkcionárskom štábe. Milan Sitkej, Fero Jablonický a Tóno Mach, prípadne ďalší. Ačko Lokomotívy znova v Slovenskej národnej lige, v kvalifikácii končíme na 2. postupovom mieste. B a C družstvo končia v svojich súťažiach na zadných pozíciách. 10. februára 1981 nastupuje nové vedenie šachového klubu v zložení predseda Dubravský, podpredseda Bakoš, tajomník Horvát, hospodár Jablonický, ústredný tréner Báňas a ešte KKM Puškáš. V tomto roku vám už prinášam aj výsledky jednotlivcov, pretože materiálu je veľa, rozhodujúce podklady sú skenované a strihané a časť je vo forme ucelených fotografií, čo bolo podstatne rýchlejšie. Video treba zastaviť a študovať predložený záznam. Zvlášť by som upozornil na účasť našich hráčov na veľkých medzinárodných turnajoch, ale nezabudnite aj na našich dorastencov, dorastenky a kadetov. A sú tu aj výsledky v tak obľúbenej bleskovej hre v šachovom žargóne v blickách. Výborné umiestnenie družstva v Slovenskej národnej lige dáva tušiť, že budúce výsledky môžu byť veľmi dobré. Béčko je takisto vo forme. Prosím, pozorne si všímajte výborné výsledky jednotlivcov v domácich aj medzinárodných súťažiach. Ovládame turnaje železničiarov, skúsenosti získavajú dorastenci, vidíme aj terajšieho predsedu Nikolínyho, Janko Plachetka účinkuje vo Vinkovci a Titograde, pozrite majstrovstva Československa vo Frenštáte pod Radhoštěm a znovu účasť Janka Plachetku v Paríži. Celoštátne finále železničiarov vyhráva Fero Jablonický a na šachovej olympiáde vo švajčiarskom Lucerne je československé družstvo s Jánom Plachetkom na vynikajúcom 2. mieste. Na oživenie videa zaraďujem staršie fotografie pod názvom Pohľad do histórie. Vyhrávame Slovenskú národnú ligu a s prehľadom aj kvalifikačný turnaj o prvú ligu v Roudnici nad Labem. Sme historicky prvýkrát v celoštátnej československej šachovej lige. B družstvu ušla kvalifikácia do Slovenskej národnej ligy len o chlp. Na veľkej cene dorasteneckých družstiev v Starom Meste na Morave končíme 8. z 29 družstiev. V Brne končia žiaci na 14. mieste z 35 družstiev. Pozrite zostavy. Janko Báňas delí prvú cenu na medzinárodnom turnaji v Splite. Venujte prosím pozornosť aj žiakom, žiačkám, dorastencom a dorastenkám. Jednoducho, boli sme všade.
Bohatá je aj oblasť medzinárodných priateľských zápasov. V tomto roku sa uskutočnili stretnutia s veľkými kamarátmi z Fínska, Thule Helsinki, potom BSG Lipsko z Nemecka, Zamec Šibnica z Poľska a tiež Lokomotíva z bulharskej Sofie. Na náš veľký smútok zomiera 25. októbra 1983 spoluzakladateľ šachu v Trnave v roku 1924, náš čestný člen pán Josef Hežmánek z Tábora. Česť jeho pamiatke. Na pohrebe nás zastupoval Tóno Mach. A vošli sme do roku 1984. Veľa súťaží majú dorastenecké družstvá. V celoštátnej lige končíme na 6. mieste, čo nie je zlé. Výborne si vedú aj ostatné družstvá. Veľmajster Plachetka hrá vo Francúzsku, dobre si v Čechách vedú medzinárodní majstri Lanč a Báňas. Na majstrovstvách Československa zrakovo postihnutých nás zastupuje náš člen Vilo Hermanský. Tradičné zastúpenie máme na Tatranskom pohári a celoštátnom turnaji železničiarov. Silné šachové súboje sa vedú aj priamo na majstrovstvách šachového oddielu. Účasť a výsledok sú aj vstupenkou do jednotlivých turnajov na šachovom festivale Tyrnávia. Veľmi silná je tiež účasť v klubovom turnaji o pohár Slovenského národného povstania. A poďme k celoštátnej lige. Znova končíme na 6. mieste, ale naše ciele pre budúci rok sú už vyššie. Nuž uvidíme, ako skončia naše plány. Perličkou celoštátnej ligy bola sťažnosť Úda Praha z 5. marca 1985 proti výsledku s Trnavou. Náš odpor bol úspešný, bližší komentár si pozrite na obrazovku. Teraz prosím venujte pozornosť majstrovstvám Európy železničiarov s našou hojnou účasťou a výborným výsledkom. O pohode šachistov Lokomotívy svedčí aj dominancia v hlavných turnajoch Tyrnávie. Nášho zástupcu máme aj medzi veteránmi, a to pána Hrušovského.
Áno, to je radosť na svete. Zvíťazili sme vo federálnej celoštátnej lige. Také tu ešte nebolo. Pripomeňme si pána Marcela Beneša. Družstvo Lokomotívy končí v celoštátnej lige na 6. mieste. A hoci titul neobhájilo, etablovalo sa v tejto vysokokvalitnej súťaži, ktorej spomedzi 8 družstiev sú len 2 slovenské. Družstvo účinkuje v Slovenskej národnej lige a končí na vynikajúcom 1. mieste. V kvalifikácii do celoštátnej ligy však končí na 4. mieste. V každom prípade sme stáli pred situáciou, že naše 2 družstvá mohli byť v celoštátnej lige, čo by bolo bývalo naozaj neuveriteľné. Majstrovstvá Slovenska a Československa. Naši hráči Báňas, Franzen, Minich a Plachetka na popredných miestach. Opakovaným pohľadom do histórie si pripomíname starších funkcionárov telovýchovnej jednoty a oddielu. V celoštátnej lige končíme 4., v Slovenskej národnej lige 6. Tradičná je účasť mladej generácie v svojich súťažiach. Spomenúť treba šachový festival Tyrnávia. Prvýkrát usporadúvame superveľmajstrovský turnaj 12. kategórie FIDE, až ako druhý veľmajstrovský turnaj Richarda Rétiho. Rok 1989 je taký tradičný. Celoštátna liga, Slovenská národná liga a krajské súťaže. Priemerné výsledky, možno aj poplatné situácii spoločenskej zmeny, ktorá pomaly, ale iste prichádza. Tyrnávia však stále vo vysokom tempe. Superveľmajstrovský turnaj je 11. kategórie FIDE a Rétiho veľmajstrovský turnaj 8. kategórie FIDE. V roku 1990 končíme v celoštátnej lige na poslednom mieste. Bčko je úspešné v Slovenskej národnej lige a Cčko v krajskej súťaži. Tyrnávia stráca svoj doterajší charakter, hrá sa v novom formáte ako Open turnaj na 9 kôl so 76 účastníkmi. Tu končím dnešnú prezentáciu výsledkov šachového oddielu v rokoch 1975 až 1990. Materiálov je určite viac, ale aby to nebolo príliš zdĺhavé a náročné na pozornosť diváka, vybral som podľa mňa to optimálne. Znova však musím, aj teraz v závere, vyzdvihnúť činnosť Mira Puškáša. Pri výrobe videa sa stále vraciam k podkladom a vždy nájdem niečo nové a podnetné. Z priložených podkladov, ktoré vidíte na obrazovke,
dedukujem, že svoju archivačnú činnosť začal v roku 1963 a hneď na to spracoval aj začiatky šachu od roku 1954. A ako si dal námahu so spracovaním údajov, vidno na šachovnicových razítkach a sprievodnom zápise. A to všetko robil neuveriteľných takmer 60 rokov. Miro, klobúk dolu. Slovo a obraz záverom. Rokmi 1989 a 1990 prichádzajú celospoločenské zmeny, ktoré sa samozrejme podpisujú aj na činnosti klubu. Z vecí, ktoré som nestihol urobiť v pozícii predsedu, ma najviac mrzí, že sme nestihli vybudovať prvý slovenský šachový dom. Ešte v roku 1988 som zinicioval stretnutie môjho pracovného federálneho ministra dopravy s primátorom mesta. Mali rovnaké priezvisko Blažek. S oboma som mal výborné vzťahy, ale šéf mesta sa zdráhal darovať nám vybranú budovu so 4 vežičkami, vidíte ju na obrazovke, ktorej sme chceli tento zámer uskutočniť. A tak na stretnutí hovorím: pán minister, tuto pán primátor mesta nám nechce dať stavbu na náš šachový dom. A pán minister hovorí: ale Bohuško, však im to daj. Bohuškovi nezostalo nič iné, len rezignovať a povedal: no tak dobre, budete ho mať. Bohužiaľ, prichádzajúca doba, turbulencie v spoločnosti a zmeny na rôznych vedúcich postoch nám tento cieľ neumožnili zrealizovať. Nuž čo, aj takýto je život.